som prasiatko Pepa. A toto je môj bráček George. Toto je naša mamička. No a to je náš ocko. RTVS uvádza animovaný seriál Prasiatko Pepa. Macko na výlete. Pepa ide s rodinou na výlet. Ocko totiž pripravil piknik. Pepa? George? Máte všetko pripravené? Áno, beriem si macka. Dinosaurus. Ak si vezmete hračky, musíte si ich postrážiť. Áno, mami. Môžeme ísť? Áno, ocinko. Tak teda poďme. Dinosaurus. George si zabudol dinosaura. George, mal by si si pána dinosaura viac strážiť. Dinosaurus! Sme si absolútne istí, že sme už na nič iné nezabudli. Áno, ocinko! Macko! Zabudla som si macka! Kde si si ho zabudla? Myslím, že je na kuchynskom stole. Pepa, musíš si svojho macka viac strážiť. Macko! A môžeme ísť. Pripravení? Áno, ocinko. Tak teda poďme. Toto je miesto na piknik. Sme tu. Hurá! Milujem toto miesto na piknik. Je tu také ticho a pokoj. To je zebra Zoe. Spolu so svojím ockom poštárom pánom Zebrom. Dobrý pán Zebra. Priniesli ste nám poštu? Ho, nie, dnes nedoručujem. Mám totiž deň voľna. Nej, prišli sme sem na piknik. To aj my. Mám nápad. Čo keby sme si spravili spolu piknik? Áno. Aký úžasný veľký piknik. Prosím, smieme s Georgeom odísť od stola a hrať sa so Zoe? Áno, Pepa. Mám svojho macka. Ja mám svoju opičku. Dinosaurus. A mám tu aj detský piknikový kôš. Zahrajme sa na piknik. Aha, to sú kačky. Vždy sa ukážu, keď tu máme piknik. Predstierajme, že máme sladký džús. Predstierajme, že máme aj koláč. Je to vymyslený koláč, ale je chutný. Ale nemyslím si, že kačky chcú takýto koláč. No čo, aspoň ostane viac koláča pre opičku, pána dinosaura a macka. Lahodný. Opička hovorí, najlepší koláč na svete. Pepa, George, ideme domov. Pápa, Zoe. Pápa. Sme pripravení? Áno, ocinko. A my už tiež ideme domov, Zoe. Dobre, ocko. Šálky, taniere, opička, macko? Ale nie, ty by si tu nemal byť. Pepa si zabudla macka. Už zase. Pepa a jej rodina sú doma. Na dnes mám šoférovania dosť. Teraz chcem už iba oddychovať. Vyložiť si nohy a pozrieť si... Macko! Zabudla som si macka! Pepa, ocko bude teraz musieť ísť späť na to miesto, kde sme mali piknik. Áno, jasné. To je poštár, pán Zebra. Myslel som si, že máte dnes voľno, pán Zebra. Mám deň voľna, ale Zoe má veľmi špeciálnu zásielku pre istú slečnú Pepu. Nech sa páči, Pepa. Čo je to? Môj macík! Zabudla si si macka, takže som ti ho priniesla domov. Ďakujem, Zoe. Macko bol rozhodne na zaujímavom výlete, ale Pepa, musíš si na ňo naozaj dávať väčší pozor. Áno, mami. Si veľmi neposlušný, macko. Musíš mi sľúbiť, že sa už nikdy nikam nezatúlaš. Prepáč, Pepa. Sľubujem. Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majeský, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Marián Lapoš, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.